Zhruba po roku sa opäť stretávame, teda ja som navštívil opätovne Centrum voľného času v Žarnovici. No a samozrejme bude ma zaujímať, čo máte nové za ten rok a samozrejme neskôr ma bude zaujímať aj čo plánujete. Takže prvotná otázka, stále ste Centrum voľného času, nezmenili ste svoju subjektivitu, nezmenili ste priestory, lebo ste sa predtým zvykli sťahovať, a teda čo máte nové? Áno, stále sme Centrum voľného času na ulici Frana Kráľa 838 v Žarnovici. V zriadovateľskej pôsobnosti mesta Žarnovica a v tomto sa v podstate akože nič nemenilo. Dúfam, že do budúcnosti už nebudeme meniť ani priestory, v ktorých momentálne akože už druhý rok pôsobíme, takže dúfam, že to bude všetko v poriadku tak, ako to je. Dobre, tak poďme na tú vašu, to gro, teda tú prácu, to kvôli čomu ste, a síce teda tie rôzne zaujímavé krúžky a rôzne podujatia, ktoré organizujete, ale treba aj súťaže, ktoré ste navštívili. Tak čo sa vám za ten rok podarilo? Koľko toho máte samozrejme? Koľko detí, koľko krúžkov a akých? Dá sa povedať, že v rovnakej zostave ako v minulých školských rokoch sa môžem povedať, že sa nášmu zariadeniu akože veľmi dobre darí. Nakoľko sme veľmi šťastní, že nám sa stále akože vracajú opätovne každý školský rok do zaujímavých útvarov aj staršie deti, aj v podstate nové deti. Okrem toho, že v športových zaujímavých útvaroch máme pokryté všetky futbalové zaujímavé útvary, okrem futbalu dievčat, ktorý sme mali v minulom školskom roku, ďalej máme karatistov, máme kolkárov, máme pohybové hry, detskú atletiku, máme mažoretky, moderný tanec pre deti základnej a materskej školy. No, čo mňa trošku akože osobne mrzí, a že sa nám tento rok nepodarilo naplniť zaujímavý útvar Prvosienka, ktorý má v Žarnovici veľmi, veľmi dlhú tradíciu, ale žiaľ, všetko to dobré, ktoré sme mali v minulom školskom roku, nám prešlo už do základných škôl, kde si našli iné krúžky, iné záujmy, či už v základnej škole, alebo v základnej umeleckej škole, a tých detičiek bolo veľmi málo, na čom sme mohli stávať, takže dúfam, že do budúceho školského roka sa to zlepší a jednoducho od septembra bude Prvosienka naďalej fungovať tak, ako fungovala, a dúfam, že ešte lepšie. Toto je tá pravidelná zaujímavá činnosť, ktorú máme. No a samozrejme z tej príležitostnej zaujímavé činnosti v prvom rade sú to okresné súťaže z poverenia Ministerstva školstva a Krajského úradu odboru školstva v Banskej Bystrici. Tu akože naše zariadenie môžem povedať, či už vo vedomostných olympiádach alebo v zaujímavé umeleckej činnosti a hlavne v športe dosahujeme veľmi dobré výsledky. Hlavne čo sa týka v organizácii týchto súťaží, naozaj ako je to, čo sa týka náročnosti, je to naozaj akože náročné. Niekto by si myslel, že nie, ale zorganizovať takéto okresné súťaže je veľmi náročné, čo sa týka aj na čas, aj na pracovníkov, aj v podstate priestory. Takže je to dosť náročné. No a veľmi sa tešíme tomu, že aj tie malé školy, ktoré majú problémy, hlavne v športe, dokážu proste nazbierať tie deti a zorganizovať ich tak, aby sa týchto okresných súťaží proste akože zúčastňovali. A musím povedať, že naozaj tie školy, ktoré tie deti postavia, či už do športových alebo do vedomostných súťaží, jednoducho akože majú úspech s tým, že vlastne naše súťaže, ktoré organizujeme a posúvame deti do krajských kôl, tak na tých 50% sa nám stáva, že nám vyhrávajú krajské kola. No a môžem povedať, že na tých 20-30% sa nám stáva, že jednoducho postupujú na Slovensko a aj Slovensko nám akože vyhrávajú. Napríklad ako v lani sa stalo, že Základná škola Svätej Alžbety v technickej olympiáde získala prvé miesto na Slovensku. No a teraz taká čerešnička na torte je taká, že v podstate z olympiády slovenského jazyka nám postúpila víťazka okresného aj krajského kola na celoslovenské. Takže v podstate budeme mať zástupkyňu aj Žarnovice z
zo základnej školy Andreja Kmeťa v Žarnovici, takže jednoducho tu vidieť, že aj tí pedagógovia sa aj vo voľnom čase akože venujú týmto deťom a chcú im odovzdať vlastne tie ich vedomosti, skúsenosti, ktoré akože oni majú. A naozaj akože sme veľmi radi, že tieto detská v podstate na tých krajských školách profitujú a dostávajú sa ďalej, čo nás akože veľmi, veľmi teší. To isté je na športových olympiádach. Vlani sme mali v podstate akože víťaza tiež, ktorý postúpil na celoslovenskú súťaž, bola to základná škola v Župkove, takže ako tie naše úsilia, sily, ktoré vynakladáme do organizácie týchto súťaží, akože nie sú márne a som naozaj na to veľmi hrdá, veľmi pyšná. Týmto by som chcela poďakovať v prvom rade centru ako takému, v druhom rade mojej kolegyni Majky Kopčakovej, ktorá má pod palcom celý šport a robí ho naozaj bravúrne a super. A takisto by som chcela poďakovať aj všetkým vyučujúcim, ktorí túto organizáciu proste akože nám pomáhajú ako predsedovia komisií. Robia to bez nároku na akúkoľvek odmenu, takže akože ja im týmto pádom veľmi pekne ďakujem a samozrejme veľké ďakujem patrí všetkým deťom, ktoré chcú a majú chuť sa týchto súťaží zúčastňovať, pretože naozaj akože je to plus pre nich, čo sa týka aj pri prijímacích pohovoroch na stredné školy, je to bodované, takže tamto tiež akože vidieť, že tie naše deti akože sú dobré a úspešné a máme veľmi dobrú aj spätnú väzbu, takže ja sa tomuto akože veľmi teším a naše mesto Žarnovica na čele s primátorkou mesta Žarnovica je otvorená takýmto aktivitám a veľmi ich podporuje, takže ja nevidím nič negatívne do budúcnosti, že jednoducho v tej priamej aj príležitostnej činnosti budeme pokračovať. No a samozrejme, ešte čo sa týka tej príležitostnej činnosti, nakoľko sme tu akože len dve, ale dá sa povedať, že na úrovni a s veľkým takým nadšením sa zúčastňujeme aktivít, ktoré vlastne akože organizuje mesto Žarnovica a iné organizácie, ktoré v meste sú a ktoré akože majú záujem o našu spoluprácu. A vieme si zastať veľmi profesionálne svoju robotu a jednoducho spolupracujeme s týmito organizáciami na podujatiach, ktoré sa akože v meste robia. Dá sa povedať skoro na všetkých, takže to ma tiež tak akože teší a napĺňa. No a koľko ich je teda, o koľkých deckách sa rozprávame, koľko ich tento školský rok? Rozprávame sa o skoro tak medzi 190 až 200 deťmi, ktoré navštevujú akože našu krúžkovú činnosť a v podstate už dlhú dobu sa akože držíme na týchto číslach. Je to aj o tom, že jednoducho deti majú záujem o zaujímavé útvary u nás, majú záujem o zaujímavé útvary aj v základnej škole a samozrejme aj v základnej umeleckej škole. Takže zase nie je potrebné, aby tieto deti boli preťažované, ale jednoducho tí, ktorí chcú sa zúčastňovať na týchto zaujímavých útvaroch, tak majú možnosť a pokiaľ by sme dostali nejaké avíza, nejaké informácie, že by mali záujem o nejaké iné nové zaujímavé útvary, ktoré v podstate v našom zariadení nepracujú, tak sme tomuto otvorení a vieme sa proste dohodnúť, vieme nájsť, pokiaľ by sa dalo, vedúcich zaujímavých útvarov, aby jednoducho tie deti sa mohli realizovať aj v tých oblastiach, ktoré ich zaujímajú a v našom zariadení, alebo treba v základnej škole, alebo v základnej umeleckej škole nie sú. Takže ja som otvorená každej jednej informácii, každej jednej požiadavke, alebo proste každému jednému rozhovoru, ktorý by sme mohli akože naplniť, alebo vedeli by sme naplniť a vedeli by sme podať tú pomocnú ruku. Napríklad posledne teraz môžem povedať, že som rokovala s pánom, ktorý má záujem robiť pod našou hlavičkou basketbalový zaujímavý útvar, ktorý teda akože ak sa naplní, tak od septembra pôjde pod našou hlavičkou, takže ja som otvorená akejkoľvek debate a akýmkoľvek novým návrhom na našu prácu. No, rozprávame sa teraz stále o deťoch, aj ty si hovorila, ale ja viem, že pod vami teda Majka robí rôzne, neviem ako sa to volá, rôzne cvičenia so ženami a podobne. Skrátka tam chodia dospelí. Je to tiež pod vašou hlavičkou? Áno, je to tiež pod našou hlavičkou. Je to vlastne akože jednorazový vstup, ktorý Majka robí. Začala to robiť step aerobic, začala robiť zumbu, no a momentálne sa venuje veľmi takému, by som povedala, veľmi populárnemu športu, ktorý sa volá Tabata. Je na to preškolená, jednoducho chce, zaujímajú to a má proste akože vedomosti aj teda, čo sa týka
fyzickej zdatnosti, takže chce vlastne tie vedomosti, ktoré nazbierala, odovzdávať aj iným ženám, takže akože touto cestou cvičí sa v pondelok, v stredu v malej telocvičnej základnej školy. Nech sa páči, u nás je činnosť otvorená v podstate celý školský rok, no len už v podstate školský rok sa nám končí pomaličky, takže pravdepodobne tieto aktivity priamej činnosti, pretože aj toto cvičenie považujeme za priamu činnosť, v polovici júna už bude končiť, ale od septembra sú naše dvere otvorené čomukoľvek a komukoľvek. Jasne. No takto pred rokom sme sa rozprávali vtedy ešte o, môžem to nazvať, kauze futbal a futbalisti. To ma zaujíma, samozrejme viem, že už je to utrasené, teda by malo byť, teda v akom stave to je, lebo patria pod vami. Áno. Kauza futbal, už aj keď som teda akože povedala, že už sa akože k tomu nebudem vyjadrovať, ale môžem povedať, že dá sa povedať, že futbal sme aj s rodičmi, ktorí v podstate akože sa do občianskeho združenia Mestský futbalový klub v Žarnovicách vlastne akože dali s takou verbou, že postavíme akože znovu tento futbal na nohy také, aké sa patrí, tak môžem povedať, že na tých 95% sa nám to podarilo. Máme akože veľmi slušné zastúpenie a v podstate pod nás patria deti od predprípravky až po dospelých. Čo je trošku, by som povedala, také negatívum, že nemáme dostatok kvalitných trénerov, ktorých by sme potrebovali, pretože tí tréneri, ktorí sú, či je to pán Kopčák, ktorý naozaj akože vydáva zo seba 100% maximum, čo sa týka futbalu, a môžem povedať, že futbalu od tej predprípravky až po mužov, čo sa týka aj trénerskej činnosti, aj metodickej činnosti, aj organizačnej činnosti, aj vôbec akože je to naozaj akože náročné, nech si ľudia naozaj nemyslia, že futbal je len o tom, že dáte deťom loptu a kopajte si a robte, ale jednoducho ako Tam treba tie deti učiť tie správne návyky, tie správne, proste tú správnu prácu s loptou a vôbec akože začleniť sa do toho kolektívu. To majú niektorí akože veľké problémy, pretože pri prvom nejakom takom neúspechu to deti veľmi odradzuje a práve akože tréner je ten, ktorý by ich mal akože podporiť. Potom je pán Frim, ktorý akože má tých najmenších predprípravkárov. Potom je pán Goral, ktorý v podstate akože prišiel k nám ako tréner z Pohronia Žarnovice, a na poslednej je to ešte pán Antal, ktorý momentálne akože trénuje dorast a mužov. Je to naozaj veľmi málo, pretože aj chorobnosť robí svoje, ale ak si pozriete tie výsledky, ktoré v podstate akože naše deti dosahujú, tak som na nich veľmi hrdá, veľmi im ďakujem, hlavne trénerom aj deťom, že dokázali sa posunúť aj v tabulkách a že jednoducho ten futbal ich baví a že futbal baví aj rodičov. Takže naozaj, ako súťaž nám končí 11. júla, ale od augusta znovu začínajú futbalisti nabiehať na trávnik Žarnovici a prosím naozaj každého rodiča, každé dieťa, či už aby sa začlenil do týchto zaujímavých útvarov, či už je to predprípravka, prípravka, mladší, starší žiaci, dorast, a takisto aj muži naozaj akože môžu vstúpiť do týchto družstiev, a takisto aj rodičov prosím, aby im viacej záležalo na tom, že ako ich deti trávia voľný čas a ako v podstate na sebe dokážu pracovať, či už po tej fyzickej alebo po tej vedomostnej stránke. No a naozaj touto cestou by som aj prosila, ak náhodou niekto má chuť a záujem tým deťom odovzdať niečo z tej futbalovej techniky, ktorú trebárs on v mladosti získal, alebo má, alebo chcel. Veľmi pekne vám budeme vďační za každú vašu radu, pomoc, a takisto aj za to, že by ste trebárs zobrali miesto trénera alebo úlohu trénera v týchto našich kluboch, pretože naozaj ako je to veľmi náročná práca, ale zase je to veľmi záslužná práca, lebo takisto ako deti, tak aj tých trénerov to posúva jednoducho dopredu, každé to jedno víťazstvo, každý ten jeden gól, ktorý dokážeme dať do superovej brány. Takže môžem povedať naozaj, že máme čo ešte zlepšovať, samozrejme máme čo ešte zlepšovať a chceme,
zlepšovať či už materiálne podmienky, alebo herné podmienky, alebo proste všetko chceme ísť dopredu a nie len čo sa týka fotbalových záujmových útvarov, ale všetkých záujmových útvarov. Samozrejme, všetko je dneska o peniazoch, takže jednoducho tak ako aj naše zariadenia, aj všetky iné zariadenia sa boria s takýmto proste handicapom, by som povedala, pre spoločnosť, kde na deti a mládež sa vydáva naozaj akože minimum finančných prostriedkov, aby sa dokázali posúvať a dokázali adekvátne proste ten voľný čas stráviť a pracovať na sebe a proste nejakým spôsobom sa posúvať dopredu. No, máme tu, dá sa povedať, o mesiac prázdniny, teda koniec školského roku. Ja viem teda, že vy ako Centrum voľného času nekončíte posledným júnom, ale teda, že ste robievali aj nejaké akcie, aktivity v lete. Bude tomu tak aj tento rok? Bude niečo aj v lete. Pripravujeme dva tábory a to je od 8. do 12. júla a od 15. do 19. júla, to je v júli, a jeden augustový termín od 5.8. do 9.8. Máme to vlastne akože pripravené pre deti od 6 do 12 rokov. Každý ten jeden deň po tohto akože denného tábora bude špecifický, pretože každý deň sa budeme venovať niečomu inému. Jednoducho vycestujeme z mesta, ukážeme im nejaké športové aktivity, ktoré v našom meste treba nemajú možnosť vidieť alebo nemajú možnosť sa s tým stretnúť, ukážeme im nejaké krásy nášho regiónu. Niečo sa naučia, samozrejme naučia sa fungovať v kolektíve, v ktorom predtým akože nefungovali, čiže sú pripravené hry, rôzne vedomostné súťaže, takisto výlety mimo mesta Žarnovice, samozrejme kúpanie, slnenie, plávanie. Takže tá činnosť bude rozmanitá a rôznorodá, takže majú možnosť mamičky v podstate akože umiestniť naše deti, teda ich deti do nášho denného tábora, ktorý v podstate bude trvať od rána od 9. hodiny, už akože čo sa týka činnosti od 9. hodiny do 16. hodiny popoludnia. Nemusia sa báť, jednoducho máme personálne obsadenie, okrem toho, že budeme na tom participovať ja a Majka Kopčáková, tak ešte máme aj odborných, dá sa povedať, asistentov, inštruktorov, ktorí nám budú pomáhať už po tej odbornej stránke, takže ako naozaj, ako nech sa neboja prihlásiť deti aj prvákov proste do týchto táborov, pretože naozaj bude o nich dobre postarané. Dostanú pitný režim, dostanú v podstate desiatú obed all around, dostanú akúkoľvek možnú seberealizáciu, realizáciu v kolektíve. Takže akože tá letná činnosť u nás je takisto na veľmi dobrej úrovni. No a pobytové tábory my už v podstate akože nakoľko sme len samé dve, tak jednoducho akože neorganizujeme. Už pobytové tábory organizujeme, len tieto denné prímestské tábory. Jasne. Tak fajn, tak už mne len stačí, keď vám poprajem, aby sa vám toto všetko vydarilo a splnilo, čo si prajete. No a ja ďakujem za tieto informácie a tvoj ďakujem čas. Ďakujem aj ja a teším sa na spoluprácu od septembra. Veľmi pekne ďakujem všetkým. Dovidenia.